Puzzle je miesto, kde môže úplne ktokoľvek prísť a tráviť tú čas, keď čaká napríklad na nejaký družok, ktorý má v meste, alebo na autobus, ktorý mu ide domov a má dovtedy chvíľku času. Alebo chce ísť niekam a nemá peniaze navyše, alebo chcem si prečítať knihu a byť v nejakom pokoji, v kľudnejšom mieste, ako napríklad v nejakom bare, alebo chce spoznať nových ľudí, úplne zažiť nejaké iné zaujímavé aktivity, nejaké krúžky. Od ktorej je klubovňa otvorená? Klubovňa je otvorená každý pracovný deň od 1 do 5. A ak by niekto chcel iný prísť tu v klubovni, je tu nejaký iný program, na ktorý by mohol prísť? Áno, napríklad cez víkendy sa snažíme raz za mesiac alebo raz na mesiace vytvoriť akciu pod povrchom, kde sa volám vždy niekto zaujímavého hostia. A to je napríklad sobotu večer, že to prebieha cez víkendy, že je to mimo pracovného týždňa. Teba ako koordinátorku najviac teší v tejto práci? Asi čas s ľuďmi, to vlastne najviac, keď viem, že tu prídu a že im tu je dobré, že ich môžeme aj motivovať do niečoho zaujímavého, alebo robiť my s nimi konkrétnu aktivitu nejakú, sa s nimi rozprávať o tom, aj o živote, ale aj o normálnych veciach bežných, každodenných, že čo robia, aké majú úlohy, pomôcť im napríklad. Aké aktivity puzzle ponúka deťom a mladým? Napríklad krúžky, ako je gitarový, fotografický, tanečný, alebo rôzne tie akcie, ktoré sme spomínali, ako napríklad pod povrchom, kde príde zaujímavý host a môže s ním debatovať. Nejaké koncerty, niekedy, alebo len tak, hociaké hry. Takže bolo treba, alebo bola taká potreba vytvoriť miesto, kde by mohli tak jak teraz tu sa stretávať ľudia a bolo treba celú tú prácu nejak skoordinovať a dať to dokopy, takže tak som sa dostal k tomu. Toto miesto na začiatku vyzeralo zle. Bolo nezaprašené, prázdne a veľa roboty tu bolo v podstate, čo sme v podstate trebali urobiť so stenami, aj s podlahou koberce dať a to takto urobiť. Pomohli veľa našich kamarátov, mládežníkov, ľudí, čo tu sa stretávame a proste aj im záležalo, že by niečo tu vlastne vzniklo, hej, lebo tiež sa chceli stretávať a chceli mať taký priestor, aj oni videli potenciál, čo tu vlastne je, že toto môže byť a už je a môže byť ešte lepšie proste miesto pre mladých ľudí, čo môžu sa tu aj realizovať a proste tráviť voľný čas. No snad, lebo fakt to môže byť pre nich miesto, kde idú napríklad po škole a nemusia vlastne tráviť čas niekde buď doma za počítačom, alebo proste tak, kde v partii, kde je veľký potenciál, až tak nie. Aj my sme s nimi v kontakte a vieme ich pozývať na ďalšie akcie a tak asi. OK, prichádzajú sa rôzne deti, naozaj to úplne pre každého, kto sa o tom nejakým spôsobom dozvie, čo sa snažíme teda momentálne pracovať viac na propagácii a naozaj to môže prísť úplne od tohto.